Pietný akt skladením vencov a pripomenutím dôležitosti nedovoliť zabudnúť na to, čo sa pred 75 rokmi udialo, sa konal aj v našom susednom meste. Aj tam pri tamojšom pamätníku padlým hrdinom odzneli slová vďaky a úcty tým, ktorí povstali a na vlastnej koži zažili krutosť a násilie a za náš dnešok položili to najcennejšie. Aktéri slovenského národného povstania boli statoční, často veľmi mladí ľudia. Svojou odvahou a obetou chceli prispieť k urýchleniu definitívneho konca vojnových hrôz, hoci nikto z nich nevedel, keď sa do zbrojného boja proti profesionálnej nemeckej armáde púšťal, aký to bude mať koniec. Tí zrelejší a informovanejší sa do povstania zapájali snáď aj preto, aby pomohli prekresliť obraz Slovenska vo svete z Hitlerovho vazalského štátu hlasiacemu sa k fašizmu na štát, ktorý sa hlási k princípom slobody, dodržiavania ľudských práv a odmietania národnostnej a rasovej neznášanlivosti. Nespali ani vrútky a vrútočania. Už len tá hĺbka studne a slabúčké v nej chvenie tých, čo dodnes prežili, oživia chvíle trudné, rozčeria zrkadlenie. Už to tak veľmi nebolí. Občas sa zjatria rany, hrôza sa nedá zabudnúť. Ešte sa nájdu na poli bomby či staré granáty. Vzhľadom na to, že som sa pred 75 rokmi narodila, tak už roky mi to dáva taký pocit, že niečo sa vtedy stalo, čo bolo veľmi dôležité. No a vlastne aj viacej mladých ľudí možno by som tu rada videla, pretože aj pre nich je to dôležité, aj keď to možno tak nevnímajú. Prečo je to také dôležité podľa vás? No, myslím si, že Slováci vtedy prejavili svoju vôľu o tom, ako chcú žiť, čo chcú robiť a že to prijali aj tie ostatné štáty, ktoré boli zainteresované. Veľmi by som si prijala, aby sa to už neopakovalo, to, čo bolo pred 75 rokmi. My sme také rovesničky, takže zažiť sme to na vlastnej, ako koži sa povie, nezažili, ale neprijala by som si to, aby to mladí ľudia zažívali. Mali by si toho vážiť, čo je. Verný v živote, nerozlučný v smrti. Tak znie veta na pomníku Karvaša Blahovca, ktorú nám dal vytesať Vladov Blahovcov otec. Je to veta, ktorá krásne vykresľuje priateľstvo dvoch mladých partizánov, ktoré neprerušila ani smrť. Ale z jej znenia si môžeme niečo zobrať aj my. Snažme sa, aby aj naše generácie, ktorí už nezažili hrôzy druhej svetovej vojny, ostali počas svojho života verné hodnotám, za ktoré tí pred nami boli ochotní položiť svoje životy a aby sme sa s nimi nelúčili iba preto, že ich protagonisti tu už dnes s nami nie sú.